Ahojte, čaute, vítam vás všetkých pri sledovaní 8. dielu Nauč ma tetovať. Dnešná časť, ako vidíte, bude pojednávať o tattoo show, čiže o Tattoo Convention. Je to výstava tetovaní, kde sa prezentujú tattoo umelci, ktorí tetujú priamo na mieste pred očami divákov a následne súťažia v kategóriách, ktoré sú vyhlásené organizátormi. Takže nech sa páči, vykúcate, toto je Košická Tattoo Košice Show 2015. Takto a takto podobne prebiehajú show po celej Európe, po celom svete, kde sa môžete prezentovať. Je to proste jedno veľké divadlo, veľká show. Toto bola Tattoo Košice Show 2005. Teraz už pristúpime k žrebovaniu výhercov, ktorí sa zúčastnili našej facebookovej súťaže o zdieľanie a lajkovanie. Tak ideme na to. Pomiešame osúde tento improvizovaný. Takže je to Marek Krachn Vega. A získava trička od nášho sponzora Tattoo Mania. Aj takéto krásne trička. Ja vás poprosím všetkých, kľudne zdieľajte a lajkujte náš facebookový profil Nauč ma tetovať a môžete získať aj takéto krásne ceny. Majte sa pekne, dovidenia v budúcej časti. Čaute.